Taviacom kotle. Pán je pri tebe v ohni utrpení. Tavič má v ruke svoje hodiny. Drží nad tebou svoj pohľad verný. Nemá zhorieť zlato, kov precenný. Preto neboj sa, len ver, zvíťazíš. Len váhavo sa púšťam do tohto odseku. Mám dojem, že nie som hodná dotknúť sa témy, ktorej hĺbku nepoznám zo skúsenosti. A predsa sa mi zdá, že by som nemala tieto stránky úplne vyradiť. Myslím teraz obzvlášť na ťažké telesné utrpenia. Duševných tiesní sme sa podrobnejšie dotkli, keď sme hovorili o volení z hĺbky. Nepotrebujem veľa vlastných slov, ale teším sa, že na niektorých vzácnych postavách bude môcť ukázať, ako nádherne môže Boh stáť pri svojich aj v peci tiesne a víťazne ich cez ňu previesť. Mnohí z mojich čitateľov isto poznajú meno môjho strýka Samuela Cellera z Menedorfu. Vedia, že svoj život strávil v službe svojmu pánovi, zvlášť starostlivosťou o telesne a duševne chorých, ktorých skrze modlitbu viery odovzdal veľkému lekárovi a jednal s nimi s veľkou láskou a vernosťou. 51 rokov konal v Menedorfe svoju požehnanú službu. Tu sa stalo, že v lete roku 1911 dostal porážku, z ktorej sa viac nezotavil. Mesiac za mesiacom plynul a neprinášal očakávané zlepšenie. On, ktorý toľkým smel pomáhať a tak často smel zažiť obdivuhodný pánov zásah, zostal chorý a odkázaný na pomoc iných. Jeho izba sa stala pre neho Sareptou, zlepenou chatrčou, ale aj pre neho samotného a pre mnohých iných Betelom, miestom pokoja a požehnania. Krátke mocné výroky naznačovali jeho okoliu, čo zamestnávalo jeho ducha. Nemôžem viac nič konať, čo je ťažké, ale nechať konať Spasiteľa, to je nádherné. Pane Ježišu, daj, nech sa celkom úplne deje Tvoja svätá vôľa. Príjmi ma a dokonči Tvoje dielo vo mne. Jedno slovo, ktoré na ňo urobilo počas dlhých mesiacov útrap hlboký, trvalý dojem a ktoré preto v nasledujúcom období viselo strieborným písmom na čiernom podklade vedľa jeho postele, bolo strieborný pohľad. Pochádzalo z jedného lístočka vytrhávacieho kalendára. Tam sa vraví, taviaci kotol je nádoba, v ktorej zlatník kladie cenný kov na oheň. V taviarniach Klausthalsu v Harci uprednostneným cestujúcim istotne ukážu, ako stojí striebro v kotle na ohni dovtedy, kým nie je strávená všetka troska a nezjaví sa strieborný pohľad. Strieborný pohľad ako jasný lúč prebehne cez striebro v kotle. Keď sa zjaví, je tu okamih, kedy musí tavič zložiť cenný kov z ohňa. Keby ho tam nechal okamih dlhšie, zhorel by. Preto sedí zlatník zohnutý nad kotlom, aby nepremeškal pravý okamih. Tak aj Boh nie je niekde ďaleko, keď vedie svoje deti do pece zármutku. Čaká na strieborný pohľad, na jasný lúč, v ktorom mu z ľudského srdca zažiari jeho obraz. Ani okamih dlhšie ich nenecháva v zármutku, len kým sa toto stane. Už prorok to tak videl.
a posadí sa ako tavič a čistič striebra. Malachiáš 3:3. Často ukazoval drahý chorý priateľom, ktorí ho navštívili, na svietiace slová a vravel: to je teraz moja kázeň. Tak odišiel v pokoji svojho Boha 18. apríla 1912 domov. Krátko porozprávam o inom sluhovi Božom, profesorovi Hermanovi Kriegerovi. Raz pôsobil ako misionár na Madagaskare a neskôr sa stal učiteľom a spoluriaditeľom parížskeho misijného domova. Veľmi obdarovaný muž a pravý kresťan. Podľa Božej nevyspytateľnej rady prepadla priateľa v najlepšom mužnom veku mimoriadne bolestivá choroba, ktorej zárodok si iste priniesol z Afriky a spôsobila mu nevýslovné utrpenie. Nehovoril veľa, ale jeho mlčanie, trpezlivosť a tichý pokoj, ktorý panoval na bolestou zbrazdenej tvári, boli výrečné. Bol strieborným pohľadom. Ešte jedna trpiaca postava vstupuje pred môj duchovný zrak. Jedna pánova služobnica, vystrojená duchovnými darmi, ktorej službou boli mnohé duše privedené k Pánovi. Ako je to možné, že práve také vyvolené nástroje musia byť ešte zvláštnym spôsobom preskúšané a prečistené? Pán nerobí chyby. Utrpenie drahej chorej bolo preplnené bolesťou a trvalo mnoho mesiacov, ale Pán ju držal v stálom, úplnom pokoji. Raz ju navštívili nejakí priatelia, ktorí ju naozaj nepochopiteľným spôsobom takmer karhali, že je tak dlho chorá a nemôže vierou prijať Božie uzdravenie. Ako by tvoje uzdravenie oslavilo Pána? Volali k nej. Milá chorá sa nedala mieliť, hoci aj poznala Pána ako svojho lekára. Jej srdce bolo upevnené milosťou. Celkom nežne odvetila: nemožno vari Pána oslavovať aj v utrpení? Neoslávili ho v Sadrach, Mezach a Abednego, keď boli hodení do ohnivej pece? Pán by ich zaiste bol mohol od toho uchrániť, ako to sami povedali. Daniel 3:17-18. Ale on urobil ešte viac. On ich ochránil v ohni. Verš 25. A čo na tých troch mužoch, ktorých dal Nabuchodonozor hodiť do ohnevej pece, zhorelo? Neboli do ohňa hodení zviazaní? Čo teda zhorelo? Len putá. Áno, to je účel prečisťujúceho ohňa. Putá majú byť uvoľnené, zhorieť, rozpadnúť sa. Oheň, zármutok, sám o sebe to síce neurobí. To vidieť na smutných príkladoch, kedy ľudia v bolestiach dospeli k tomu, že sa rúhali Bohu a odovzdali sa pochybnostiam. Je to veľký tavič, ktorý koná to dielo. Ale oheň utrpenia používa ako prostriedok k tomu účelu. Robí to tak šetrne a jemne, ako len možno. To dosvedčujú všetci, ktorí sa s vierou prenechajú jeho liečeniu, ale robí to dôkladne. Za tomu budú vo večnosti vďační. Pretože čo v ohni zmizne, je troska a nečistota. Pravé zlato len čistejšie a krajšie žiary, aby súzvučalo so žiarivou priezračnosťou nebeského Jeruzalema.
Učme sa čoraz lepšie chápať všetky utrpenia, ktoré nás postihnú. Všetky veci musia spolupôsobiť k dobru tých, ktorí milujú Boha. Rimanom 8:28. A čo je to dobro? Nasledujúci verš nám vraví, aby sme boli na podobu obrazu jeho syna. Nie je varihodné, aby sme dosiahli taký cieľ, ísť cez očistný oheň? Preto vydrž v utrpení, ty ťažko skúšané srdce. Pán ťa nenechá skúšať nad mieru. Nesením rastie sila. Vydrž. Pomoc sa blíži. Po tmavej noci príde jasné ráno. Večer trvá plač, ale ráno je radosť. Vydrž. Tvoj pomocník je už tu.